Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu javascriptovému tréningu. Som v časti expert v kapitole Matematika 2. Čaká ma tu level číslo 4. Mojou úlohou je z daného čísla vybrať nepárne čísla, dať ich na začiatok usporiadané, potom vybrať párne čísla a dať ich usporiadané na koniec. Meno funkcie má byť trieť podľa modulu, lebo vďaka modulu zistíme, či číslo je kladné alebo záporné. Takže môžeme sa dať do práce. Posunieme si to tak, ako to má byť, takto. Takže funkcia. Čo to nechce písať až teraz, funkcia trieť podľa modulu. Dúfam, že som si ten názov dobre zapamätal. Argumentom alebo parametrom je číslo. Vytvoríme si premennú skupiny, rozdelíme to dané číslo do dvoch polí, do pola párnych čísel a do pola nepárnych čísel. Takže na to číslo chceme použiť metódu split, ale najskôr musíme premeniť to číslo na reťazec, aby to bolo možné. Keď to máme premenené na reťazec, tak teraz môžeme použiť tú metódu split, takže máme pole číslových reťazcov. My chceme čísla, tak použijeme metódu map number, takže už máme pole jednotlivých číslic. A teraz použijeme metódu sort. Môžeme si tie číslice hneď usporiadať od najmenšieho po najväčšie. Použijeme tú šípkovú funkciu. A keďže je to od najmenšieho po najväčšie, takže číslo A, číslo B a tie čísla jednoducho odčítame. Číslo A minus číslo B. No a teraz môžeme použiť tú metódu reduce, aby sme vytvorili to pole poli, ale nebude to pole poli, to hovorím zle. Vytvorím si objekt, ktorý bude mať dve vlastnosti, párne, nepárne, a tie vlastnosti budú polia. Takže metóda reduce a môžeme sem hneď dať šípkovú funkciu. Tá šípková funkcia bude trochu komplikovanejšia, takže použijeme tam množinové zátvorky. A defaultnou hodnotou bude objekt, ktorý bude mať vlastnosť nepárne. Na úvod to bude prázdne pole a bude mať aj vlastnosť párne. Aj to bude na úvod prázdne pole. Potom si to podelím. Len musím si teraz čo urobiť? Potrebujem nejakú pomocnú funkciu? Ani nie. Len predpokladajme, že už to pole nie je pole. Ten objekt mám hotový a teraz chcem vrátiť výsledok. Kde mám koncovú zátvorku pre túto funkciu? Tu. Takže tu môžem dať pod kočiarku a idem vrátiť výsledok. Takže return
chcem to mať najskôr ako pole. A potom myslím, že mám mať výsledok ako obyčajné číslo. Takže pole s tou robím tak, že použijem operátor spread na vlastnosť nepárne toho objektu skupiny. Takže skupiny, ide mi to, toto poskakovanie na nervy, skupiny nepárne, a pridáme tam ešte aj skupiny párne. Párne. Takže máme pole, lenže my chceme mať číslo, tak na toto pole použijeme metódu join. Neviem, či je to na správnom mieste, či to už nie je príliš ďaleko, ale asi nie. A dám to pre istotu o jeden tabulátor dozadu. Takže tabulátor, to by to mohlo byť. Takže metóda join. Tu dostaneme reťazec. My chceme číslo, tak to robíme tak, že sem pridáme plusku. No a teraz sa môžeme venovať tej metóde reduce, čo bude akumulátor. Môžeme dať ten istý názov, ako sme dali do tej premennej skupiny, pretože vlastne ten akumulátor posielame na ďalšie spracovanie, teda skupiny, a budeme prechádzať jednotlivými číslami. A ako to budeme teraz robiť? Tak musíme zistiť, či to číslo je párne alebo nepárne, a podľa toho ho zaradíme. Môžeme použiť buď ternárny operátor alebo normálne if else. Skúsim ternárny operátor, tak ak číslo, použijeme operátor modulo, deleno 2, nám dá 0, to bude znamenať, že číslo je párne. No a v tom prípade to číslo uložíme do skupiny párne. Takže skupiny bodka párne. Metóda push, dané číslo. Inak to vložíme do skupiny nepárnych čísel. Takže skupiny bodka nepárne push, dané číslo. Mohlo by to byť, pozrieme sa na to, dáme to vyhodnotiť. Nemôžem čítať vlastnosť nepárne, nedefinované. Mám tu problém, že neposielam späť, nevraciam ten akumulátor, takže musím to dať takto, return skupiny, vyskúšame to teraz, už je to v poriadku, už len upravíme chyby elegancie, operátor tento musí byť okolo neho medzera. Na riadku 14 to máme príliš posunuté, takže shift a tabulátor, a na riadku 16 táto zátvorka mala byť úplne na kraji. Vyskúšame to teraz. Ešte na riadku 9
aj tu musí byť medzera. Tak, chyby opravené. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som.